Hladina parížskych močiarov v Národnej prírodnej rezervácii stále stúpa posledné 4 hodiny. Urobili sme si risku pred 4 hodinami a zistili sme, že od toho času, kedy to bolo zamerané, stúpla hladina vonkajšej vody, čo je teda mimo hrádze, stúpla o nejakých 10 cm až 15. Obecný úrad, pán starosta je teraz na kontrole tohto územia, obecný úrad zabezpečil ďalšie vrecia a ďalší piesok za jedno nákladné auto, za Tatrovku piesku, pre prípad, keby hrádza začala presakovať, alebo nedaj Bože by sa pretrhla 4 km proti prúdu parížskych močiarov. Je hrádza poškodená. Pred chvíľkou mi starosta ma informoval o tom, že starosta v Novej Vieske im sa podarilo nejakým spôsobom upchať tie najzávažnejšie otvory, ktoré sú na hrádzi, čiže sa im podarilo zastaviť presakovanie vody z hrádze do vonkajšieho priestoru mimo Národnej prírodnej rezervácie. Bohužiaľ, ako vidno, určite aj za mnou prší neustále už tretí deň v kuse, takže obec je pripravená, ľudia sú pripravení, čerpadlá sú pripravené, elektrocentrále, všetko je, len dúfame, že sa nestane to najhoršie, čoho sa každý obáva, že sa pretrhne v podstate táto hrádza a voda zavalí obec. Čakáme na povodňovú vlnu, ktorá má prísť o 10. hodine, teraz je 8:30. Uvidíme, ako to bude kulminovať. Naďalej však zostávame v pohotovosti a máme vonku dve dvojčlenné hliadky, v podstate tými sú nasadení, takže sme neustále s nimi v kontakte, monitorujeme situáciu. To je tak asi všetko.